Emilko, wiesz, jako rozmyślam, ale tak sa mi zdá, že do tej basy by si mal ísť ty. Ale čo? A ja si zas myslím, že by si tam mal ísť ty. Emilko, ty by si to mal jednoduchšie, pretože ja tam nemôžem ísť so svojou tvarou. Čo máš s tvarou? No tak, Emilko, toto je tvar herca z reklamy. Áno, ľudia ma poznajú, povolali, kričia na mňa, hej, dedo Jerguš, dedo Jerguš. Hej, dedo Jerguš, neboj sa, tam nebudeš mať veľa fanúšikov. Ale Emilko, ale čo keď ma budú obťažovať napríklad takej sprche? Počúvaj, ja ti hovorím tu vážne veci a ty mi píšeš do toho notesa. Ale počítam, vydrž. Počítam. Toto je suma, ktorú je Zorka ochotná dať za 2 roky v base. Hú, tož toľko? To by som mohol postaviť ďalšie poschodie, alebo konečne založiť tú pštrosiu farmu. Však ja by som sa mohol konečne presťahovať do vlastného a zbaviť sa korytnačky. A to ona dáva za 2 roky. Za 2 roky. No, hú, ale možno by sme mohli dostať aj 3 roky. Čože? Počkaj, vypočítam to. Nevadí, počítaj. Daj aj 4, vypočítaj 4, 4. Dvojnásob. 4. Ty prdá. No, dobre, ale čo ak Lidka a Miky budú mať vnúčika, ako ten bude navštevovať deda v base? Ale zase na druhej strane, ako môže machrovať pred kamarátmi, že mám deda v base, aký je nebezpečný. No, keď sa vrátiš z basy, vieš, aký ty budeš mať medzi pašerákmi rešpekt? A to už nehovoriac o tom, že ako sa teraz v base starajú o väzňov. Ako? Všetko tam máš, televízor, dokonca aj doktora ti dajú. Alebo urobia ti masáž na chrbát, keď ťa bolí. Žena, tak keď na toto pozerám, na tú sumu, tak to je... Však to je... Čo? To vyzerá, že to je celkom slušný dôchodok v base. Thank you.